Tak čaute nového videa, tu je Xeron, Alexej. Tak dnes budeme hrať kolo šťastia. Tu mám, že Aby ste vedeli. FK Junior a tu je Eška Pirát. Tak a Goman je dnes tu. Najlepší. Alexej, normálne top G brankár. Keď chcete ísť ku Eška Pyramida, no tak choďte, to skurve. 7-0 dostali, aby si, ako 7-0 dostal FK. No jasné, tak a môžeme začať. Tak, poďme na to. Tak, teraz spinujem. Tak, počkaj. Sorry. Tak. Ideme po slepu. Chápeš? Po slepu. Proste. Po slepu. Ja som na gól! Chápeš? Tak, spinujeme. Tak. Ty kokos. Ideme a teraz mu tam. Balotelliho máme. Chlapci, poďme. Trihnem toto. Máme pohbud, to je ľavo dole. Tak ideme. No, sme vám zabudli povedať, že tam tých hráčov je tam, že musíme tam kopať, ako je panenka, no tam viete, čo je panenka. Tak, Pogba, to je ľavo dole, Neymar pravo dole, Messi pravo hore, Dybala ľavo hore a potom astronaut alebo Balotelli a to je, už viete na... Tak, ideme! Do telky. Spinujeme. Tyčku dal. To si myslíš, že dal tyčku? Tak máme poslepu na toto, viete, hoci kde. A ideme. Mani pedy, Tak dobre. Dobre to ujde. Dobre.